čias, čo sa narodil Ježiš, platí úžasná pravda. Kde sa ľudia milujú, tam je on medzi nimi. Kresťanské Vianoce preto nie sú rok po roku sa opakujúcim pohľadom do minulosti. Sú pokusom zažiť spolu s tým, čo bolo, to, čo sa stále uskutočňuje príchod Krista do života každého človeka teraz a konkrétne. Ak sa toto odohrá v ktoromkoľvek srdci človeka, môžeme hovoriť o Vianoci. Keď sa ráno zobudím so želaním milovať Boha a mňom bratov, ten deň sú Vianoce. Keď v sebe spozoruješ vnútornú pohnutku, podaj ruku tomu, kto ťa urazil, to ťa vnútnutie sú Vianoce. Keď v chráme, doma alebo na pracovisku cítim nutnosť zamyslieť sa nad tým, ako sa chováš k Bohu, k rodine, k druhým, ten okamih, to sú Vianoce. Keď sa stretneš s človekom, ktorý potrebuje pomoc, a ty mu pomôžeš, v tej chvíli sú Vianoce. Keď začneš slúžiť tomu, kto nikoho nemá, komu zlyháva hlas a nemá už síl, tie hodiny sú Vianoce. Keď vychovávaš svoje deti, aby sa zriekli zbytočných a drahých hračiek, aby ste mohli pomôcť tomu, kto je v núdzi, ten postoj, to sú Vianoce. Keď si ochotný darovať seba Pánovi, ktorý trpí v ľuďoch chudobných, opustených, chorých, potom jasnej radosťou žiješ Vianoce. Kristus Zaklecia. Otázka znie, na čo chodí do Záborského, do Prešova, keď veľmi nechší to nevidí. Naozaj, každým rokom je to stále krajšie a krajšie a vidím, teším sa, že ich to
baví aj takýmto spôsobom evangelizovať. Oni sú našou nádejou, oni sú našou takou potechou a radosťou, že naozaj aj cirkev má budúcnosť, ľudia sú našou budúcnosťou. A možno by sme boli rádi, keby to nebolo iba na Veľkú noc, či vlastne na Vianoce, ale na Veľkú noc, možno niekedy si urobíme niekedy aj inokedy, že naozaj majú veľký talent, takže sa veľmi tešíme a za týmto mladým ľuďom zaspievam teraz na mnoho rokov. Udeľ, Pane, všetkým týmto mladým ľuďom, Bohu